Tlačové zostavy. Mesačné hlásenie. V tejto voľbe sa jednoducho vytvorí mesačné hlásenie o love, ktoré sa posiela na okresný úrad. Je možné si vybrať tlačivo, ktoré je vyžadované vo vašom okrese. Tlačivá budú doplnené potom, ako si o to požiadajú používatelia z jednotlivých okresov. V tejto voľbe sa eviduje aj počet ulovených, prípadne nájdených uhynutých líšok. Preto prosím, aj keď nevyužívate papierovú formu mesačného hlásenia, raz mesačne sem zapíšte počet ulovených líšok. Je to potrebné kvôli tomu, aby sa po skončení sezóny a tvorbe tlačiva záznam o love zveri, nájdenej uhynutej zveri, použitých značkách a použití diviny, príloha 8, do neho zahrnuli aj líšky za celú sezónu. Žiadanka o laboratórne vyšetrenie. Pomocou tejto voľby sa jednoducho jedným klikom vytvorí žiadanka o laboratórne vyšetrenie diviačej zveri, ktorú si viete ako PDF súbor vytlačiť, prípadne aj uložiť. Voľba je dostupná pre diviačiu zver. Prehlásenie o voľne žijúcej zveri. Vytvorí tlačivo prehlásenie o veľkej voľne žijúcej zveri, ktoré si viete ako PDF súbor vytlačiť, prípadne aj uložiť. Lístok o pôvode ulovenej zveri. Vytvorí tlačivo lístok o pôvode ulovenej zveri, ktoré si viete ako PDF súbor vytlačiť, prípadne aj uložiť. Tlačivá ročné. Záznam o love, príloha 8. Vytvorí tlačivo záznam o love zveri, nájdenej uhynutej zveri, použitých značkách a použití diviny z údajov, ktoré sú evidované za danú sezónu. Tlačivo si viete ako PDF súbor vytlačiť, prípadne aj uložiť. Plán chovu a lovu raticovej zveri, príloha 10. Vytvorí tlačivo plán chovu a lovu raticovej zveri. Zatiaľ sa vytvára len z údajov, ktoré do tabuľky zapíše používateľ, avšak ak bude o to záujem, vyvinieme funkciu, pomocou nej bude užívateľ schopný jednoducho zostaviť plán chovu a lovu prispôsobený pre svoj revír v súlade so zásadami poľovníckeho hospodárenia a plánovania chovu a lovu jednotlivých druhov zveri podľa vyhlášky 344/2009, pričom zohľadní aktuálne požiadavky zostavovateľa. Tlačivo si viete ako PDF súbor vytlačiť, prípadne aj uložiť. Plán chovu a lovu malej zveri, príloha 11. Vytvorí tlačivo plán chovu a lovu malej obdobne ako pri raticovej zveri. Ročný plán starostlivosti o zver, príloha 12. Vytvorí tlačivo ročný plán starostlivosti. Výhodou pri tvorbe tohto, ale aj ostatných ročných tlačív je, že máte predvyplnené tlačivo s údajmi z minulej sezóny, čiže je potrebné upraviť len údaje, ktoré sa zmenili od minulej sezóny. Tlačivo si viete ako PDF súbor vytlačiť, prípadne aj uložiť.
Prehľad stavu zvery, príloha 14. Vytvorí tlačivo prehľad stavu zvery. Tlačivo si viete ako PDF súbor vytlačiť, prípadne aj uložiť. Evidencia poľovných psov, príloha 16. Vytvorí tlačivo evidencia poľovných psov. Tlačivo si viete ako PDF súbor vytlačiť, prípadne aj uložiť. Divina z ulovenej zvery. Táto voľba ponúka množstvo zostáv, ktoré poskytnú užívateľovi podrobný prehľad o nakladaní s divinou. Plnenie plánu lovu. Vytvorí tlačivo, v ktorom je ku danému dňu zobrazené plnenie plánu lovu. Tlačivo si viete ako PDF súbor vytlačiť, prípadne aj uložiť. Ostatné užívateľské zostavy. Súpis trofejí, podklad ku chovateľskej prehliadke. Vytvorí tlačivo, ktoré slúži ako pomôcka pri evidencii trofejovej zvery pre potrebu chovateľskej prehliadky. Zo zostavy trofejovej zvery automaticky vytvorí štítky na označenie trofejí, ku každému evidovanému záznamu. Tlačivo ako aj štítky, tlač na výkres, si viete ako PDF súbor vytlačiť, prípadne aj uložiť.